My máme top 5 čudesných snov, ale aj nočných mor, ktoré súvisia s vašou prácou. Na 5-ke Anka píše, asi pred rokom som ako učiteľka so žiakmi nacvičovala divadlo o červenej čiapočke a potom sa mi snívalo, že ma k posteli prišiel zožrať obrovský vlk. Myslíš vážne? Som sa posadila, začala som kričať, že pomoc, pomožte mi. Ukludnila som sa, až keď som môjim krikom zobudila manžela, ktorý nevedel, čo sa deje, že či máme v dome zlodeja alebo vlka. A toto je drsné, tá štvorka, ale aj to sa vám snívalo. Monika je to na štvorke. Pracujem v domove dôchodcov. A raz sa mi snívalo, že som prišla normálne do roboty a na terase bolo 39 truhiel. Tak sa pýtam, že čo to má znamenať. A hlavná sestra mi na to úplne v pokoji odpovedala, že všetci v noci zomreli, ale že nech si z toho nič nerobím, že to sa občas stáva a že od zajtra nastúpia noví klienti. Akože v tom som sa, chvála Bohu, zobudila, napísala Monika. Boha, hrozná tomu nočná mora. Strašná nočná mora. Toto. Fú, na trojke máme Marušku, píše, som predavačka a mala som sen, že som sa v hračkárstve prevtelila do plišového macka, lenže ma ukradli a robili mysle a ešte som aj z tej postele spadla. Na dvojke je Maťo, mne sa snívalo, že mi do cesta padli celé kilové kvasnice a celý deň a celú noc som robil dolky, lebo furt to kyslo. Vyšiel ďalej, že už som zaspával postojačky, ale piekol som ďalej a vyšlo mi ich 4000. Maťo, pecka. Presne, ja som mala toto pri pagáčoch, tento pocit. Že furt to kyslo. Furt mi to tam rastlo na tej doske. No a dnešná jednotka je Janka a píše, sen o práci? Myslíte, keď som od rána do večera robila s Excelom a jednu noc som sa zobudila na to, ako mám ruku vo vzduchu a akože som držala myšku a kolečkom som rolovala neviditeľný Excel. Top 5 na dnes. Vaše veselé ráno už od 5. na vlne.